Dobrý deň, v tomto krátkom videu by som vám rád predstavil Google Drive systém a moje vylepšenie tohoto systému na plnohodnotný systém, ktorý dokáže evidovať objednávky, prehľadne ich spravovať a zasílať faktúry. Výhody tejto implementácie tohto systému je automatizácia komunikácií so zákazníkmi, časová úspora, šetrenie nákladov, prehľadnosť, jednoduchosť a dostupnosť. Naša spoločnosť Agentúra Pro sa venuje organizovaniu účtovníckych školení zameraných na pokročilých účtovníkov, napríklad v téme DPH, ročné zúčtovanie dane, daňové priznanie fyzických osôb, právnických osôb, daň z príjmov. A využívame na tento náš stránke objednávkové formuláre a systém Google Drive, ktorý som vylepšil tak, aby plnil nasledujúce funkcie. V prvom rade by som vám rád ukázal, ako ten systém funguje bez tej mojej implementácie a potom ukážem, čo som na tým urobil ďalšie veci, aby to fungovalo plnohodnotne a ušetrilo nám to čas a náklady. Google Drive je súčasťou produktového balíčka Google, ktorý je zdarma a umožňuje vytváranie formulárov, tabuliek a je to, dalo by sa povedať, taký plnohodnotný Word, Excel, PowerPoint, ktorý má každý zákazník Google sprístupnený, pokiaľ má vytvorený účet Google. Teda pokiaľ by ste mali záujem, by sa vytvorila nejaká nová e-mailová adresa, napríklad objednávky, názov vašej spoločnosti. Teda ukážem vám, ako funguje ten Google Drive. Dá sa tu normálne teda vytvoriť dokument, tabuľka, prezentácia, ale najdôležitejšie je teda vytvorenie formulára, v ktorom si teda zadáme, ktoré informácie budeme od tých zákazníkov chcieť, aby nám vyplnili. V našej spoločnosti to robíme tak, že od zákazníkov pýtame kompletné fakturačné údaje, aby sme mohli vystaviť faktúru i hneď. Teda ja vám ukážem napríklad školenie na DPH, ktoré máme teraz najbližšie. K tomu Teda v Google sa teda dá vytvoriť takýto formulár, kde sa teda uvedú najdôležitejšie údaje a kde zákazník potom vyplní svoje meno, telefónne číslo, e-mailový kontakt, počet osôb, fakturačné údaje, číslo s zasielaním elektronických faktúr, noviniek, prípadne nejaká poznámka a tak ďalej. Štandardne ale Google nepodporuje zasielanie automatickej odpovede a keď po vyplnení tohoto formulára, a to je v podstate taká moje vylepšenie tohoto systému, že viem nastaviť, aby sa po vyplnení takéhoto formulára automaticky zaslala odpoveď, čo vám aj hneď ukážem. A potom sa tieto informácie automaticky pretransformujú do takéto prehľadnej tabuľky, kde je možné si písať rôzne poznámky alebo si farebne označovať, či zákazník napríklad zaplatil alebo sa odhlásil z nejakého školenia. Napríklad v tejto tabuľke máme označené zelenou farbou všetkých zákazníkov, ktorí majú zaplatené za školenie. Keby sa napríklad nejaký zákazník odhlásil, tak môžem ho napríklad vyznačiť červenou farbou, alebo pokiaľ mám nejakú informáciu, že bude napríklad platiť hotovosti na školení, môžem si ho dať žltou farbou alebo akoukoľvek. Teraz vyplním vzorovú nejakú prihlášku na školenie, ktorú sa normálne dá odkaz na tento formulár na stránku. Teda z tej našej stránky si zákazník takto preklikne sa rýchlo na ten formulár, kde vyplní svoje údaje.
A v odoslanej pošte nájdem potvrdenie objednávky, ktoré sa automaticky odošle. Teda na môj e-mail teraz prišlo potvrdenie objednávky. Tento e-mail je personalizovaný, teda napíše vám teda: dobrý deň, pani Matej Stanovský, prihlásili ste sa na také a také školenie, lektor je taký a taký, termín školenia je taký a taký, kedy treba prísť, odkedy dokedy, miesto školenia, cena za školenie. My máme tých cien za tie školenie viacej pri skoršej úhrade alebo pre zákazníkov, ktorí majú pohodu, teda štandardne tam môže byť iba teda jedna cena. A hlavne to vygeneruje v tom automatickom odpovede je vygenerované číslo objednávky, ktoré je vlastne tvorené napríklad z telefónneho čísla a kódu školenia, teda napríklad na školenie DPH máme školenia 1.1, teda nám vygeneruje variabilný symbol, pod ktorý nám budú účastníci platiť za školenie 1.1 a hneď keď robíme úhrady, tak vieme identifikovať, že na základe variabilného symbolu 1.1 a ďalšie čísla sa zákazník prihlásil na školenie DPH, ktoré je 28.1. Tento e-mail sa dá samozrejme editovať v zmysle vašich požiadaviek a doplniť tam údaje, ktoré vy považujete za nevyhnutné tam mať uvedené. Mne sa táto informácia teraz prepísala do tabuľky, ktorú vidím v tomto riadku. Označím to žltou farbou a s touto tabuľkou sa dá štandardne pracovať ako s normálnym Excelom, teda dá sa to, my väčšinou využívame len to farebné označovanie tých riadkov, ale dala by sa napríklad dať poznámka, že zákazník chce platiť v hotovosti. Po prípade všetky údaje, ktoré vyplním v tej prihláške, sú uvedené v tejto tabuľke prehľadnej. S touto tabuľkou sa dá samozrejme ďalej pracovať aj priamo v tomto, toto je online, v tom Google, ale dá sa samozrejme tieto údaje normálne prekopírovať normálne do normálneho Excelu, dá sa s nimi ďalej pracovať, dajú sa to používať filtre, teda keby boli napríklad viacej termínov školenia, napríklad na školenie lektor, tak si môžete len potom sfiltrovať z tejto tabuľky, ktorých ľudia prídu na školenie v danom termíne. A na môj osobný e-mail mi teda prišlo potvrdenie objednávky. V tomto okne mám otvorenú teda môj osobný e-mail, kde som si teda dal poslať ako zákazník moju prihlášku. Teda ako si môžete všimnúť, tá komunikácia prebehla okamžite a netreba robiť žiadnu nejakú prácu, prepisovať tu nejaké tabulky. Ďalšou veľkou výhodou, ktorú v podstate som spravil v tomto systéme, je vystavovanie automatických faktúr, elektronických faktúr, ktoré funguje tak, že v podstate si prekopírujem tento riadok tej objednávky a prekopírujem si ho do ďalšej zložky, z ktorej vystavujem faktúry, kde si len upravím niektoré okná, ktoré sa potom ťahajú do faktúry, aby sa do tej faktúry ťahalo správne, kde si len takto prepíšem číslo objednávky. Potiahnem si, tu mám v tomto stĺpci číslo faktúry, teda tam normálne ako Excel, teda vysvietím si riadky a potiahnem si jedno číslo dlhšie a tu mám dátum vystavenia faktúry, ktorý si napríklad nastavím, že tá faktúra bude vystavená 31.1.2016 a cena bude napríklad 39 € a automaticky mi to vypočíta, keď si potiahnem tento vzorec, koľko ľudí sa mi prihlásilo na školenie, teda dvaja ľudia, teda 39 x 2 je 78 a tuto si prepíšem ešte tieto informácie s bodkou. Faktúry sa taktiež dajú robiť hromadne, teda pokiaľ napríklad pred termínom školenia môžete hromadne urobiť na 7 faktúr alebo ľubovoľné množstvo, teda faktúry sa dajú robiť aj po jednom, ale dajú sa robiť aj automaticky viacere naraz.
A potom systém na to vystavenie faktúry je len také, že sa preklikám v takejto mini aplikácii, ktorú treba nainštalovať do tohoto a kde len kliknem Next, Next, Next. Štandardne tá faktúra sa vystaví do 1 minúty. A po úspešnom vygenerovaní toho dokumentu mi to vyhodí takúto hlášku, že Successful Merge, teda bol jeden dokument vygenerovaný a zaslaný. V odoslanej pošte nájdem poslanú faktúru, kde je nejaký text a teda predmet správy, ktorý samozrejme sa dá editovať v zmysle vašich požiadaviek, a tu nájdem faktúru za školenie. Rovnako tak táto faktúra mi teda prišla na môj osobný mail, z ktorého som si objednával školenie. Faktúry sa dajú sú taktiež v týchto e-mailoch, ale veľkou výhodou tohoto Google Drive a tohto moje vylepšenie je, že tie faktúry sa automaticky ukladajú do jednej zložky, kde nájdeme všetky faktúry, ktoré sa zasielali. Momentálne ich tu mám viacej, takže podľa čísla faktúry, ktoré som k tomu pridelil, si ten dokument nájdem. Teda prekopírujem číslo faktúry a dám vyhľadať na disku a automaticky mi to nájde faktúru, ktorá sa zaslala zákazníkovi vyplnenú so všetkými údajmi, ktorú teda môžem štandardne vytlačiť. Teda faktúry sa dajú taktiež hromadne stiahnuť. Taktiež veľkou výhodou je, že keď ste to dáta v Exceli, dajú sa potom aj hromadne importovať do účtovného softveru, čo môže z dlhodobého hľadiska spôsobiť to, že sa vám možno zniží fakturácie za účtovníctvo, nakoľko všetky dáta sa dajú automaticky dať do účtovného softveru a hromadne zaúčtovať, takže nemusí vaša účtovníčka alebo účtovník po jednom faktúry účtovať a jednoducho natiahne taký Excel, ktorý sa automaticky teda vytvoria faktúry a hromadne sa to môže zaúčtovať. To je myslím, že všetko z mojej strany. Pokiaľ by ste mali na mňa nejaké otázky, tak sa ma neváhajte spýtať. Ďakujem za pozornosť a teším sa možno na prípadnú spoluprácu. Ďakujem.